Spoločenskú hru Hrdinovia z Biblie prináša Ver.sk. Je určená pre 2 až 4 hráčov vo veku od 8 do 99 rokov. Hra obsahuje aj zjednodušené pravidlá pre menšie deti od 6 rokov. Ide o rodinnú hru, pri ktorej sa zabavia všetky vekové kategórie. Čo nájdete v krabici? Karty biblických postáv, z ktorých si každý hráč vyberie jednu a položí pred seba. Každá biblická postava má špeciálnu vlastnosť, ktorá je uvedená pod menom na karte. Karty biblických hrdinov so strieborným podkladom a vyznačením schopností, ktoré vedia získať, a talentov v hodnote 1, 2 alebo 3 talenty. Karty výnimočných hrdinov so zlatým podkladom, karty milostí s bledožltým podkladom. Karty s okamžitým efektom, teda červené karty nepriateľov a zelené karty hojnosti. Nakoniec môžete nájsť karty prorokov s modrým podkladom. Pomocou vymenovaných kariet sa snažíte získať karty schopností tiež s vyznačeným počtom talentov 1, 2 alebo 3 pre svoju biblickú postavu. Pripravte si začiatok hry. Do stredu medzi hráčov vyložte 6 schopností. Dôležité je, aby neboli rovnaké. Ak sú niektoré rovnaké, tak odhoďte tie schopnosti, ktoré sú navyše rovnaké a doplňte z nových. Odhodené zamiešajte následne do balíčka schopností. Balíček biblických hrdinov zamiešajte a rozdajte. Každý hráč dostane 5 kariet, ktoré má skryté na ruke. Kto si vybral biblickú postavu Šimona Petra, dostane na začiatku iba 3 karty. Ak má niekto kartu s okamžitým efektom, zelené karty alebo červené, musí ju odhodiť a potiahnuť si inú. Odhodené karty vmiešajte naspäť do balíčka biblických hrdinov. Následne umiestnite na dosah hráčov ťahací balíček biblických hrdinov a ťahací balíček schopností. Rezervujte si tiež priestor na odhadzovacie kopy. Uložte aj balíček kariet prorokov, z ktorého sa ťahá, až keď nastane v hre ich aktivácia. Vašou úlohou je budovať charakter svojej hernej postavy tak, aby ste čo najskôr získali 6. level zrelosti alebo získali čo najskôr schopnosti o sile 11 talentov. Rozhodnutie, akú taktiku zvolíte, je na vás. Určte hráča, ktorý začne. Postupuje sa v smere hodinových ručičiek. Pre ukončenie hry je potrebné si pamätať, kto hru začína, aby mohli prípadní zvyšní hráči dokončiť kolo, a teda aby každý z hráčov mal rovnaký počet ťahov na konci hry. Vysvetlenie herných akcií. Vo svojom ťahu si môžeš vybrať jednu zo 4 akcií. Získanie schopnosti, krok vpred, plánovanie, návšteva. Každý hráč môže tiež dostať kartičku rýchlej nápovedy, kde sú stručne zhrnuté vysvetlenia akcií. V tomto hernom návode necháme odokryté karty hráčov. V samotnej hre samozrejme hráč svoje karty drží na ruke tak, aby ich videl iba on. Získanie schopnosti. Hráč číslo 1 si pozrie svoje karty a nájde zhodu 2 kariet s vyloženou schopnosťou. Odhodí 2 príslušné karty a získanú schopnosť umiestni na svoju biblickú postavu na level zrelosti číslo 1 a následne doplní do stredu stola novú schopnosť. Krok vpred. Hráč číslo 2 sa rozhodol navýšiť si počet kariet na ruke cez krok vpred. Zobral si na ruku kartu z ťahacej kopy biblických hrdinov. Následne si skontroloval limit 7 pre maximálny počet kariet na ruke. Má ich iba 6. Limit je v poriadku. Plánovanie. Hráč číslo 3 sa rozhodol trochu premiešať karty na ruke a tiež vyložené schopnosti. Zoberie si 2 karty z kopy biblických hrdinov. Odhodí 2 vyložené schopnosti a následne nové 2 doplní, aby ich bolo 6 vyložených. Nesmú byť rovnaké. Ak sú, v tom prípade vymení tie, čo sa opakujú, zahodí ich a doplní nové. Zváži, ktoré karty na ruke sa mu najviac hodia vzhľadom na vyložené schopnosti a následne 2 karty odhodí. Návšteva. Hráč číslo 4 sa rozhodne pre ťah návšteva. Vyberie si ľubovoľného hráča a vytiahne mu jednu kartu z ruky. Pozrie sa a zhodnotí, či sa mu hodí. Ak sa mu hodí, nechá si ju a vráti mu svoju kartu, ktorá je pre neho menej výhodná. Ak sa mu nehodí, môže vrátiť tú istú. Následne si môže ochrániť jednu kartu, takže si ju vyloží pred seba tak, aby ju nikto nevidel. Skontroluje si počet kariet na ruke. Ochránená karta sa počíta za 2 karty, teda má aktuálne 4 karty. Jednu vyloženú, ktorá je za 2 karty a 2 karty na ruke, spĺňa limit maximálne 7 kariet. Vysvetlenie efektov milosť, obeta, charizma a okamžitého efektu nepriateľa. Získanie schopnosti pomocou efektu milosť. Hráč číslo 1 sa rozhodol získať vyloženú schopnosť za pomoci efektu milosť s 1 a 2 talentami.
Keďže má kartu apoštola Jakuba, ktorý môže získať líderstvo alebo horlivosť, ktoré sú aj vyložené. Ku karte apoštola priloží kartu s efektom milosť s 2 talentami. Obe odhodí a získa schopnosť líderstvo, ktorú si uloží na svoju biblickú postavu. Získanie schopnosti pomocou efektu obeta. Hráč číslo 2 sa rozhodol získať vyloženú schopnosť pomocou karty Adam a Eva s efektom obeta s 1 a 2 talentami. Odhodí kartu Adama a Evy a zároveň odhodí inú svoju ľubovoľnú kartu. Takto získa 2-talentovú schopnosť blízkosť pri Bohu a uloží si ju na svoju biblickú postavu. Vplyv okamžitého efektu nepriateľa. Hráč číslo 3 sa rozhodol zvýšiť si počet kariet na ruke, avšak vytiahol si nepriateľa Herodesa. Vtedy by musel vrátiť poslednú získanú schopnosť. Keďže však ešte nemá získanú žiadnu schopnosť, nemá na neho efekt. Ostatní však musia odhodiť 2 karty. Následne postavu Herodesa odhodí. Získanie schopnosti pomocou efektu charizma. Hráč číslo 4 sa rozhodol pre získanie schopnosti za pomoci karty s efektom charizma. Karta označená efektom charizma vie získať vyloženú schopnosť s počtom talentov, ktoré sú pred ňou uvedené. Výhodné je zobrať si schopnosť s vyšším počtom talentov. Keďže má chránenú kartu Jozef a Mária, tak ju použije vo svojom ťahu. Ak tu odhodí do odhadzovacej kopy a získa vyloženú 2-talentovú schopnosť. Vysvetlenie získania nového mena, okamžitého efektu 10, jubilejný rok a efektu obrana. Získanie nového mena. Hráč číslo 1 je na 3. leveli, teda získal už 3 schopnosti. Rozhodne sa ísť na 4. level a tak urobí akciu Získanie schopnosti. Odhodí 2 príslušných biblických hrdinov a získa vyloženú schopnosť. Postupom na 4. level okamžite získava nové meno. Otočí kartu postavy a poukladá si svoje získané schopnosti tak, aby bol viditeľný počet talentov. Získal výhodu. Z kopy biblických hrdinov zoberie 5 kariet, nechá si pre seba tú najvýhodnejšiu. Zvyšné usporiada ako chce a položí na vrch kopy. Hráči sa pozrú, kto má najnižší level v hre a všetci s najnižším levelom, pokiaľ nemajú proroka a nemajú nové meno, tak dostanú náhodne proroka z kopy prorokov. Vyložia si ho pred seba ako chránenú kartu, tak aby bol prorok viditeľný. Karta proroka sa neráta do limitu kariet. Prorok funguje podobne ako karty biblických hrdinov a možno ho použiť podľa efektov, ktoré sú na ňom uvedené. Okamžitý efekt 10. Hráč číslo 2 si chce zvýšiť počet kariet na ruke a ťahá si. Vytiahne kartu s okamžitým efektom 10. Následne musia všetci posunúť svoje karty na ruke hráčovi vpravo. Chránené karty zostávajú hráčom. Efekt obrana. Hráč číslo 3 sa rozhodol zvýšiť si počet kariet na ruke a ide krok vpred. Avšak vytiahne si nepriateľa Jezabel. Hráč nemá kartu, ktorou by sa obránil pred jej efektom, tak stráca všetky karty z ruky. Rovnako aj ostatní, ktorí sa neobránia. Avšak hráč číslo 4 má kartu efektom obrana. Tu sa rozhodne odhodiť a pred efektom nepriateľa sa obráni. Okamžitý efekt, jubilejný rok. Hráč číslo 4 sa rozhodol pre akciu plánovanie. Vytiahne si však z ťahacej kopy 2 karty s okamžitým efektom. V tomto prípade to bol jubilejný rok a karta Judáš. Hráč sa rozhodne, ktorá karta z týchto 2 sa uplatní. Rozhodne sa pre uplatnenie jubilejného roka, a teda karta Judáša sa odhodí. Jubilejný rok sa vyloží pred všetkých hráčov vedľa vyložených schopností a hneď si ťahá náhradnú kartu. Jubilejný rok je v hre až dovtedy, kým niekto vytiahne kartu nepriateľa. Jubilejný rok sa vtedy odhodí aj s kartou nepriateľa, ktorá nespôsobí žiadny efekt. Teda táto karta chráni všetkých hráčov pred efektom nepriateľa. Následne hráč dokončí ťah plánovanie. Špeciálne vlastnosti biblických postáv. Postava, za ktorú hráč má výnimočnú vlastnosť.
Postava Šavol, Pavol. Okrem 4 základných akcií si môžeš zvoliť aj 5, ktorú máš iba ty. Z odhadzovacej kopy biblických hrdinov si môžeš za 2 svoje odhodené karty vybrať ľubovoľnú kartu, okrem kariet s okamžitým efektom. Postava Edisa, Ester. Vždy, keď získaš nový level zrelosti, môžeš urobiť ťah návšteva. Postava Sarai, Sára. Pri návšteve si môžeš zobrať až 2 karty, vrátiť 2 a 1 ochrániť. Máš zvýšený maximálny limit až na 9 kariet. Chránené sú počítané za 2. Maximálne si môžeš ochrániť 3 karty. Postava Abram, Abraham. Máš 5. typ akcie. Náhodnou kartou z ruky sa môžeš obrániť pred nepriateľom. Po oznámení, že sa chceš obrániť, ti kartu musí vytiahnuť protihráč. Postava Šimon, Peter. V prípade, že hráš za túto postavu, tvoja výhoda je, že od začiatku hry máš navyše 1 talent. Platí to aj pri určovaní poradia v hre a pri ukončovaní hry. Druhou výhodou je, keď získaš schopnosť, postupuješ hneď na druhý level zrelosti. Ak by si stratil tento level, klesneš na 0. level. Ak opäť získaš schopnosť, ideš opäť z 0. priamo na druhý level. Máš však aj jedno malé obmedzenie. Na začiatku hry začínaš iba s 3 kartami. Koniec hry a určenie víťaza. Ak niektorý z hráčov získa 6. level zrelosti, spustí sa ukončenie hry. Hráči, ktorí v tomto kole ešte nemali ťah, následne urobia svoj posledný ťah, aby všetci mali rovnaký počet ťahov. Ukončenie hry môže vyhlásiť aj hráč, ktorý získal minimálne 11 talentov, nie je to však povinné. Hráči majú právo urobiť posledný ťah, ak ešte nebolo ukončené aktuálne kolo. Vyhráva hráč s najvyšším počtom levelov na konci hry. V prípade rovnosti ten, čo má nové meno, v prípade rovnosti ten, čo má viac talentov, v prípade rovnosti ten, čo má viac kariet. Poradie ostatných hráčov sa určí rovnako. Tak čo, kto z vás vybuduje ako prvý charakter svojej postavy? Hru môžete nájsť na ver.sk, ihrisko.sk, martinus.sk, iných online obchodoch s knihami a so spoločenskými hrami alebo v kamenných predajniach.